Krásny dobrý večer prajem, moje meno je Daniela Rau a som autorkou knihy Kváskovanie, jednotky a dvojky spolu s Naty Žurekovou Štefkovou. Dnes je nedeľa 3. marca a tak ako sme vám slúbili, vyžrebujeme si túto súťaž, ktorá prebiehala v spolupráci s Pantarej. Je to súťaž Začni kváskovať aj ty. Hralo sa o 3 úžasné ceny. A to je, prvá cena je Wellness Weekend pre dvoch na víkend, druhá cena je 50 kg múk kváskovanie a treťou cenou darčekový poukaz na kurz kváskovania u Naty. Takže poďme na to. Tuto v ošatke máme všetkých, ktorí splnili podmienky súťaže, to znamená poslali nám doklad o zakúpení knihy Kváskovanie v predajniach Pantarej v období od 18. do 24. februára. Takže poďme na to, ideme žrebovať teraz tretiu cenu a to je darčekový poukaz v hodnote 30 eur na kurz kváskovania u Naty. Takže držím vám palce a to si to premiešame ešte. Takže nepozerám sa a žrebujem niekoho, čiže kurz kváskovania v hodnote 30 eur, darčekovú poukažku v hodnote 30 eur vyhráva táto e-mailová adresa. Výhercov potom budeme kontaktovať na e-mail, z ktorého nám poslali do súťaže prihlásenie. Čiže katarinaciránková@gmail.com. Tretia cena, kurz kváskovania. Teraz ideme vyžrebovať druhú cenu a to je až 50 kg múk na kváskovanie. To znamená z každého druhu múky po 10 kg a tieto múky budú doručené v rámci Slovenska na adresu daného výhercu. Takže držme si palce, nech je to niekto, kto rád kváskuje, veľa varí a pečie, ktorému múky urobia obrovskú radosť. Takže už mám takto jedného. Čiže toto je výherkyňa, pani Katarína zjavne. Srdečne gratulujeme, skontaktujeme vás na váš e-mail. A prvú cenu, a to je Wellness Weekend pre dvoch v Salamandra Resort, budeme teraz žrebovať. Čiže výhercom sa stáva, kto si pôjde oddychnúť s niekým vo dvojici na celý víkend. Takže jednu e-mailovú adresu. Takže táto e-mailová adresa vyhráva prvú cenu a to je Wellness Weekend pre dvoch Salamandra Resort. Srdečne gratulujeme všetkých troch výhercov, skontaktujeme e-mailom a už čoskoro tešte sa na ďalšiu súťaž. Bude aj pre tých, čo majú knižky kváskovanie, aj pre tých, čo nemajú knižky. Takže ahojte a do kváskovania.